Obec Strekov leží v Podunajskej nížine 27 km od Nových Zámkov smer Štúrovo. V súčasnosti má približne 2000 obyvateľov. Prvá písomná zmienka o obci Strekov je ešte z roku 1075, takže naša obec je už viacej jak 1000 rokov. To sme vtedy patrične aj oslávili a odtedy vždy oslavujeme každé leto naše dedinské dni. V obci žije prevažne obyvateľstvo maďarskej národnosti. Obec Strekov je maďarskou obcou, teda sme južne od Nových Zámkov, blízko hraníc Maďarska. Skladba obyvateľstva je asi tak 80% maďarskej národnosti a 10% slovenskej národnosti. Ostatní sú inej národnosti, čo neudali pri sčítaní obyvateľstva. V obci je rímskokatolícky kostol, takže tu iný kostol nemáme, takže vierovyznanie nášho obyvateľstva je rímskokatolického, a to až v 90%. V Strekove sú všetky inštitúcie potrebné pre život obyvateľov. Je tu škola, je tu materská škola, je tu zdravotné stredisko, máme tu poštu, máme železničnú stanicu, takže sme pri železničnej trati smer od Štúrova, smer Novej Zámky, pokračujúc do Bratislavy. Čo sa týka základnej a materskej školy, nachádzajú sa už v jedných priestoroch. Máme plno organizovanú základnú školu, kde chodí 140 žiakov. Máme tu aj materskú škôlku. Tú materskú škôlku minulý rok sa nám podarilo presťahovať z starých priestorov do nových priestorov školy, čo je jedna príležitosť toho, že keď rodičia berú deti do školy aj do materskej školy, tak nemusia na dve rôzne miesta cestovať, a to nás teší, že naozaj z vlastných prostriedkov tú našu škôlku vybudovali na veľmi peknú. Pri materskej škole obec vybudovala aj detské ihrisko a novo revitalizované centrum. Zamestnanosť obci. Máme ten problém, že sme akorát vzdialení od okresného mesta Nové Zámky 25 km aj od Štúrova, kde sú väčšie možnosti práce možno. Takže nám tu moc tej možnosti nie je, ale okrem toho, čo je družstvo naše môže zamestnať, však tam vieme, že zamestnanosť je okolo 100 ľudí, ale sú tam príležitostné práce, keďže veľa ľudí robí pri pestovaní hrozna, a to sú brigádnické práce možno od jary do jesene, ale potom tam už tie možnosti je málo. Niektorí obyvatelia obce pracujú v miestnych obchodoch alebo vykonávajú rôzne iné obecné služby. Nezamestnanosť v obci presne vyčíslená nie je. Predpoklad však je, že je ale dosť vysoká. Nemáme vyčíslené, že jaká je nezamestnanosť, ale predpokladám, že je o moc horšia, jak je slovenský priemer, a to je, si myslím, okolo tých 17–20%. Nemali sme problémy s tou nezamestnanosťou v období rokoch, keď ešte plno fungovali priemyselné parky v Maďarsku. Obecné zastupiteľstvo v Strekove je zložené z 9 poslancov. Aj na rok 2014 už majú vytýčené svoje ciele. Medzi našimi prioritami je, aby sme opravili 2 autobusové zastávky v strede dediny pri kostole. Okrem toho, to, čo nám absentuje, tak nemáme trhovisko nejaké vybudované, takže tam sme rátali s tým, že vybudujeme prístrešok trhoviska, kde aspoň pre nejakých málo predajcov, aby sme vytvorili naozaj kultúrne podmienky na predaj výrobkov. Okrem toho budeme robiť v cintoríne urnovú stenu. Určite by sme ešte chceli tiež vybudovať alebo prebudovať v cintoríne naše cesty, a dáme s tým pristúpiť tomu, aby naše už to, čo určite sme vylepšili, údržbu verejnej zelenia, údržbu okolo hrobovisk, tieto veci, tak tým by sme pristúpili ešte ďalším kultúrnením toho celého pohrebiska. Obec Strekov spolupracuje aj s inými obcami. Každé 4 roky sa u nás stretávajú Kürt község. To znamená, že Kürt
to je po maďarsky meno Strekova, ale sú také isté po maďarsky nazvané aj na Slovensku ešte obce, aj v Maďarsku, takže oni sa tu stretávajú u nás v Strekove a je to veľmi zaujímavé, keď 4 alebo už teraz sa pripojili ešte ďalšie 2 obce z Maďarska. Máme podpísanú o tom aj memorandum, že budeme pomáhať jeden druhému, či už na základe informácií o kultúre, chodíme jeden druhému vystupovať na tieto slávnosti, takže naozaj je tam stretnutie každý rok a vždy sa to stretávame inde. Strekov žije veľmi bohatým kultúrnym životom. Už 9. februára bude prvá kultúrna akcia, čo je nás navštíví Jókaiho divadlo z Komárna a bude predstavenie Lili Baronö. Množstvo kultúrnych akcií v Strekove sa spája práve s vinárstvom, keďže obec Strekov je kolískou pivničného festivalu a je súčasťou južnoslovenskej vinohradníckej oblasti a Strekovského vinohradníckeho regiónu, ktorý patrí medzi tie najteplejšie na Slovensku. Mierne južné a juhozápadné svahy, priaznivé pôdne a klimatické podmienky a svedomitá starostlivá práca vinohradníkov pravidelne zaručujú vysokú kvalitu hrozna. Naša kultúra určite sa zaoberá aj okolo vinárstva, ale nie len vinný festival, ale okrem toho my s vinárstvom máme tu aj iné programy, takže je tu koštovka vína. To prvá koštovka je teraz práve 1. februára, čo koštujeme každý to prvonarodené víno, teraz čo sa urodilo za minulý rok. Po tejto prvej koštovke máme súťaž vína. To je špecifické s tým, že v Strekove je súťaž vína už 33. krát a nikto iný nemôže na súťaž svoje víno prihlásiť, len také víno, ktoré sa urodilo zo strekovských vinohradov. Teda hrozno musí byť zo strekovských vinohradov. Už vyrobené víno môže byť aj z okolia. Takže je to podujatie, ktoré sa uskutoční u nás 8. marca začiatkom o 10. hodine a veľmi vás na to vítame, keď k nám prídete. 5. apríla bude Keltišský festival. Tam máme taký záujem z okolia, že naozaj sálu máme na 300 ľudí a už predpredajú, všetky lístky sa predajú. Takže to bude 5. apríla. Okrem toho obec každoročne pripraví aj už väčšine dobre známy tradičný Strekovský festival vína. Tradičný náš Strekovský festival vína, čo už je, by som mohol povedať, že naozaj celoslovenským podujatím ohľadne vinárstva, bude 19. a 20. júla a srdečne vás vítame každého záujemcu o dobré vína a o ochutnávku rôznych jedál. Chcel by som vás ešte predstaviť obecný dom v Strekove, kde sídli obecný úrad v Strekove. Okrem toho, že tu sídli obecný úrad, máme plno vybavenú kuchyňu, takže môžu sa tu diať rôzne zábavy, folklórne podujatia, sympózia a naozaj je o to záujem, lebo okrem toho, že máme aj kuchyňu, aj veľkú jedáleň pre 200 osôb, tak tu máme aj kultúrnu miestnosť, kde môžeme naozaj nechať posedieť až 300 ľudí, takže kvôli tomu sme aj týmto kultúrnym podujatiam naozaj pripravení. Budeme vás behom tohto roka každý mesiac a 12 krát do roka informovať o dianiach obci či kultúrnych podujatiach, ktoré určite sú veľmi zaujímavé pre divákov Novozámockého okresu.